Test omega-3 indexu od Omega Quant je jedinečný. Tým myslím, že to nie je jednoduchý test ako test cholesterolu alebo glukózy. Je to veľmi zložitý test a každé laboratórium, ktoré sa ho pokúsi vykonať, musí mať skutočne odborné znalosti v použitých metodikách. V procese je aspoň 6 rôznych krokov, kde jedno laboratórium môže postupovať jedným spôsobom a iné laboratórium iným spôsobom a výsledkom sú odlišné čísla. Dostanete rôzne odpovede. Tých 6 krokov zahŕňa napríklad to, akú kartu alebo akú antioxidačnú úpravu použijete na karte, ktorou odoberáte vzorku krvi. My v Omega Quant sme vyvinuli vlastný antioxidačný koktejl, zmes chemikálií, ktorú pred použitím vopred aplikujeme na kartu na suchú kvapku krvi, ešte pred jej odoslaním. A keď na ňu potom nanesiete kvapku krvi, omega-3 mastné kyseliny sa zachovajú počas prepravy vzorky poštou do laboratória. Bez toho by sa omega-3 mastné kyseliny rozkladali, pretože by ich rozklad kyslíkom poškodzoval. Takže toto je dôležitý krok. Konkrétny antioxidačný koktejl je veľmi dôležitý. Keď vzorka dorazí do laboratória, nasleduje množstvo veľmi jednoduchých, bežných, pre bežného pozorovateľa krokov, ktoré však prekvapivo ovplyvňujú výsledok. Niečo také jednoduché, ako je tvár sklenenej skúmavky, v ktorej vzorku analyzujeme, môže mať vplyv na výsledok. Aj to, koľko vzorky pridáme do analytickej skúmavky, má svoj význam. Aj to, od ktorých spoločností získavame analytické reagenty, teda chemikálie, ktoré používame na analýzu vzorky, má vplyv na výsledok. Poradie, v akom pridávame chemikálie do skúmavky a potom ich zahrievame, toto všetko ovplyvňuje konečný výsledok, rovnako ako aj to, ktoré mastné kyseliny sa rozhodneme zaradiť do menovateľa metriky, ktorú nazývame index omega-3. Index omega-3 je súčet EPA a DHA, vydelený celkovým množstvom všetkých mastných kyselín vo vzorke. Niektoré laboratóriá tvrdia, že vo vzorke je len 11 mastných kyselín, takže týchto 11 mastných kyselín sa použije v menovateli. My používame približne T24 mastných kyselín. To vám dá iné číslo, pretože v menovateli je iný počet mastných kyselín. Takže toto sú všetko konkrétne veci, ktoré môžu zmeniť hodnotu indexu omega-3, ktorú dostanete z iných laboratórií v porovnaní s tým, čo by ste dostali od Omega Quant. A ten, ktorý používame tu v Omega Quant, je veľmi vysoko štandardizovaný a je taký už mnoho rokov.